Svojím remeslom preslávili Slovensko po celom svete, aby sa napokon z neho stalo umenie. Reč je o drotároch, ktorých diela uvidíte aj na novej výstave v priestoroch Bratislavského primaciálneho paláca. Priestory historického primaciálneho paláca v hlavnom meste skrašľuje nová výstava 20 umelcov drotárov z celého Slovenska. Otvorili ju za účasti veľvyslancov Bosny a Hercegoviny, Bulharska a Srbska. Tí si ako prejav solidarity s obeťami tamojších májových a júnových ničivých povodní od organizátora výstavy spoločnosti Ferdinanda Martinenga prevzali symbolické zlomené drotárske srdce. Umením sa dá vyjadriť veľmi veľa, niekedy viac než slovami, a som rád, že drotárstvo dnes vyjadruje tu v Bratislave a na Slovensku spolupatričnosť, solidaritu, ľudskosť. Výstavu s názvom Také slovenské tradície a súčasnosť v drotárskej tvorbe umiestnili v Justyho sieni na prízemí primaciálneho paláca a návštevníkovi ukazuje asi to najlepšie, čo sa po znovu objavení tohto kedysi remesla v 90. rokoch minulého storočia na Slovensku urodilo. Dominuje jej drôtená socha Jánošíka v životnej veľkosti, ale napríklad aj výjavy zo Zemanových filmových spracovaní klasických Verneoviek. Tá výstava sama o sebe ma veľmi zaujala tým tradičným špecifickým remeslom, ktoré tu na Slovensku má vynikajúce možnosti. Ojedinelú prehliadku remesla, ktoré sa pretransformovalo do umenia, zorganizovala spoločnosť Ferdinanda Martinenga, ktorá okrem iného v duchu odkazu tohto priekopníka telesnej výchovy, humanistu, šermiara a záchranára, pomáha v hlavnom meste dotvárať a rozvíjať humanistické tradície európskeho kultúrneho dedičstva. Teším sa, že sa nám možno podarila jedna krásna výstava, Galéria Drotárie. Je to vlastne vyjadrenie úcty k drotárom, úcty skoro 300-ročnej tradície drotárov, ktorá sa potom neskôr zmenila na umelecké drotárstvo. Projekt tej galérie vlastne naštartoval ten rozvoj toho umeleckého drotárstva po roku 1992. To bol taký štartovný rok, kedy v Budatíne na zámku v Považskom múzeu bolo prvé stretnutie drotárskych majstrov. Tedy nás tam bolo 8. Dodnes sa snaží takto obrazne poviem výtvarné umenie v drôte robiť asi takých 15-20 ľudí na profesionálnej výtvarnej úrovni. Hej? A také slušné drotárske remeslo, umelecko drotárske remeslo, to robí dobrá stovka ľudí na Slovensku. Slováci už dnes svoje umenie úspešne exportujú aj do zahraničia. Pôvodne košikár Milan Jankovič sa s ním dokonca chystá vycestovať na Filipíny. Ja tam idem učiť deti, ideme tam urobiť súkromnú školu umeleckú, kde sa bude učiť košikárstvo, drotárstvo a tieto techniky, ktoré sú na Slovensku. Momentálne vo vitrine môžete vidieť z bižutérie tvorené šperky, ale venujem sa aj výrobe strieborných a zlatých šperkov. Je to moje v podstate hobby a zároveň aj práca, zamestnanie. Živím sa tým a zavtedy sa to ľuďom páči, tak ma to tak ženie dopredu a posilňuje ma to. Dáva mi to teda silu. Bude pre mňa cťou a potešením, ak by sa nám podarilo podobnú výstavu pristupniť aj návštevníkom a milovníkom umenia v Srbsku. Považujem to za veľmi ušľachtilú akciu. Som veľmi vďačná, že si naše národy vedia aj touto formou vzájomne pomáhať. Výstava, ktorá v primaciálnom paláci potrvá až do 15. augusta a je svojou atraktívnosťou určite príjemným spestrením kultúrneho leta, prilákala do Justyho siene viaceré významné osobnosti. Medzi nimi aj herečku Soňu Valentovú. To je nádhera. A to sa skláňam pred každým, kto to robí, pretože to je obrovská trpezlivosť. A je to ale to, že naozaj to naše drotárstvo, čo bolo voľakedy, tak sa pretavilo do umenia. A to je krásne. Pre Západoslovenskú televíziu, William Šuška.